Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Ľudia, dnes budem troška inak reagovať, není to muzika, ale stále sa to týka našej rómskej komunity. Konkrétne ide o to videjko, ktoré pridal Juraj Adam alias Koro na Facebook. Vyjadril sa tam, určite viete, o čo ide, a ten, kto náhodou nevie, však za chvíľku si to ukážeme. Áno, pokiaľ si povie, že ja prečo sa do toho starám, jednoducho vypni to videjko a nesleduj to. Čiže milí priatelia, milí fanúšikovia, to je odkaz pre Matia, pre Kamara, a chcem vám všetkým povedať, aby ste ho spoznali, aký je človek. Čo sa stalo u Piatu, u vás tu na svadbe. Pánové a milí priatelia, toto je od neho špinavé a nečestné, spravodlivé, že som s ním bol svadbu hrať. A ja špívam a on peniaze bral. Koľko vybral peniaze a nedal mi z toho ani cent. A keď prišli cigáni zaplatiť, tak takoj vopred on vše chpal, aby peniaži vúm zobral do ruky. A celý čas, co som tam bol od 6:30 do 2:00 do polnoci, ešte som na iné utorel, už vúm mal na pláne vopred, co ma robiť. Veľká politika bola. A to je veľká špinavá práca, ktorú by ste znali, že jaký je Kamaru. Nečestný, nespravodlivo. Obkrada ľudí. Tak, jak stratil svoju kapelu pre toto, pre peniži, lebo obkradal, tak obkradal aj druhého. Teraz, jak ciganil Tonkovi, že ide vrátiš... Dobre ľudia, ja to tuto takto pozastavím. V podstate sami ste počuli, určite však už viete, o čo ide. Hneď na začiatku chcem povedať, ja nejdem nejako jednému alebo druhému rádiť, alebo nejdem nejako, že som na tej strane alebo na tej strane. Neviem, o akú sumu išlo. Ja obrazne poviem 300 eur. To hovorím príklad. Stojí ti to za to, niekomu nedáš tých 300 eur a potom to takto ľudia riešia, komentujú, zdieľajú. Lebo vy ľudia, vy máte strašne radi kontroverzné veci. Vy takéto veci radi zdieľate a rozširujete medzi ľuďmi. Jednu vec pochopte. Peniaze vedia zmeniť človeka. Jednoducho človek je chámtivý, je taká doba. Brat brata oklame. Sami to viete. Vy, ktorí hrávate, teraz bola dlhá doba karanténa, všetko bolo uzavreté, tak vy sa o peniaze nemusíte bať. Vy budete teraz hravať každý víkend. Peniaze boli aj budú, toto môj otec nebohy stále vravel. Ale my tu väčšine nebudeme. Peniaze sú len produkt, ktorý potrebujeme k životu, ale to vyrába stroj, to vyrábajú vo veľkom. To je papier. Nehovorím, že peniaze nepotrebujeme. A jednoducho neviem, o akú sumu išlo, ale to je úplne jedno. Ale mne by to nestalo za to, aby ma takto ľudia ohovarali a zdieľali a komentovali. Len preto, že to je kontroverzné. Preto, že sa nejaký konflikt stal. Tak preto to posúvate ďalej. A on, Juraj Adam, to je človek, ktorý, sami viete, má roky odohraté. On si cez toto už prešiel. On vám môže všetkým rádiť a rozprávať rozprávky ohľadom takýchto situácií. Ja som si, ľudia, tuto nachystal takéto videjko od kapely Mackenzie. Určite ste to po niektorí videli, kde si rozdeľujú peniaze a nejde o malú sumu. Pozeraj. Takže takto, ľudia, by to malo vyzerať. Jednoducho položím na stôl docenta celý zárobok, koľky sme, rozdelíme si to a každý bude spokojný. Veď na to hranie chodíte preto, aby ste donesli domov tie peniaze, máte rodiny, každý máme nejaké platby, povinnosti a niekto, že si zoberie viacej a tomu druhému dá menej. Není to pekné. Ja som vám nedávno poviem takto, že
nedávno, už troška pár rokov dozačie, som prvýkrát videl záchvat svojho syna. Epilepsiu. Mne sa zrútil a otočil celý svet. Pre mňa není nič dôležitejšie ako zdravie mojich detí. Ja som si uvedomil jednoducho, že my ľudia tu večne nebudeme. Lebo každý deň je tvoj život ak sviečka. Takto spúkneš a už si tu není. Alebo jak na nitke, pretrhne sa nitka a už si tu není. Ja, ty a každý z nás. Ale tie peniaze, to je fakt akože niečo, čo potrebujeme, ale nestojí mi to za to. Ani vám to určite nestojí za to, aby ste strácali kamarátov, priateľov a aby vás ohovarali. Vy, muzikanti, ste na jednej lodi a mali by ste sa držať a podporovať. Ja na záver len toľko poviem, že neodsudujte ale Maťa. Ja držím palce aj Maťovi a taktiež aj Jurajovi. Ale nehovorím, že Maťo spravil správnu vec. To v žiadnom prípade. Ale ja sa do toho starať nemôžem a my ostatní môžeme len tak akože niečo si k tomu povedať, ale nie odsudzovať. A takto na záver chcem povedať, ak súhlasíš s môjim vyjadrením, budem rád, keď mi tam nejaký lajčik dáš, napíš mi nejaký komentár, pozdieľaj toto videjko, lebo potrebujem kúpiť nový počítač, lebo táto nová kamera mi nestíha už spracovať videjka na tomto počítači a pomôžte mi s týmto, budú častejšie videjka. Takže nejaký subscribe mi tam daj, zapni si zvonček, aby si bol informovaný o nových mojich videjkách. A to je asi všetko, moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Čaute a majte sa krásne. Thank you.